Predstav si svet, kde najmodernejšia technológia je kameň. Nástroje, zbrane, domy. Ľudia sa spoliehajú na tvrdé, ale neohybné kamene. No jedného dňa si niekto všimne lesklý kúsok kovu v zemi. Takto sa začína príbeh medi, prvého kovu, ktorý človek objavil. Najprv bola meď vzácna a ľudia z nej vyrábali hlavne šperky, náboženské symboly a znaky moci. Pracovné nástroje stále ostávali kamenné, pretože meď bola mäkká. Kto mal meď, bol bohatý a vážený. V tomto období žil aj Oci, človek z ľadovca, ktorý putoval Alpami pred viac ako 5000 rokmi. Jeho medená sekerka bola dôkazom, že ľudia už vedeli pracovať s kovmi. Časom sa meď zmiešala s cínom a vznikol nový kov – bronz. Bol pevnejší, tvrdší, ale spočiatku sa ľahko lámal. Napriek tomu bronz postupne vytláčal kameň a tak začala bronzová doba. S bronzovými nástrojmi a zbraňami sa ľudia mohli efektívnejšie brániť, stavať domy, vyrábať kvalitnejšie predmety a rozširovať svoj obchod. Vynájdenie kolesa bolo ďalším veľkým krokom vpred. Vozy uľahčovali prepravu tovaru a bojovníci na vozoch sa stali nebezpečnou silou. Spoločnosť sa menila. Neolitické kmeňové spoločenstvá sa rozpadli a ľudia sa začali deliť na bohatých a chudobných. Objavili sa kráľovstvá, v ktorých vládli mocní panovníci. Najdôležitejšie mestá mali akropoly. Vyvýšené časti, kde sídlili vládcovia a stál tam najdôležitejší chrám. Remeselníci sa oddeľovali od poľnohospodárov, objavili sa baníci, ktorí hľadali kovy v zemi, hutníci, ktorí ich spracovávali a obchodníci, ktorí ich predávali. S rozvojom obchodu prišli aj predmincové platidlá a neskôr mince, ktoré zjednodušili výmenu tovaru. Vtedy začali vznikať aj prvé zákonníky. Súbory pravidiel, ktoré určovali, ako sa spoločnosť riadi. Veľkými zmenami prešlo aj náboženstvo. Ľudia už neúctievali len Veľkú matku a mesiac, objavil sa politeizmus. Viera v mnohých bohov. Na čele bol najmocnejší boh. Pod ním bohovia vojny, obchodu, podsvetia či lásky. Slnko sa stalo symbolom života, pretože dávalo svetlo a teplo, podobne ako oheň v peciach, kde sa tavili kovy. Ľudia začali budovať megality, napríklad Stonehenge. Obrovské kamenné bloky zoradené do krúhov. Slúžili na náboženské rituály alebo sledovanie hviezd. Znie to tajomne však? A tak meď a bronz zmenili svet. Človek vynašiel pluh, hrnčiarsky kruh, voz, všetko vďaka kovom, ktoré mu umožnili ovládnuť svet.